Ako profesionálny tréner psov a pretekár v psích záprahoch chcem pre mojich psov len to najlepšie. Preto ich už takmer 5 rokov krmím s granulami Bodrík. Sú to granule s holistickou receptúrou, vyrábané na Slovensku z lokálnych surovín. V ponuke majú 4 rôzne receptúry, pričom každá z nich obsahuje iné 3 druhy mesa a preto sú vhodné aj na rotáciu, aby váš pes príjmal viacero druhov živočíšnych bielkovín. Aj toto bol jeden z hlavných dôvodov, prečo som sa rozhodol práve pre Bodrík. Tieto 4 receptúry sú tzv. All life stages, to znamená, že pokrývajú nároky na výživu pre seniorov, dospelých psov, šteniatá, psov v záťaži, ale aj gravidné a laktujúce suky. Sami sme na nich odchovali 2 vrhy šteniat. Granule majú ideálnu veľkosť, takže nebudú mať s nimi problém ani veľmi malé plemená a taktiež sa dajú veľmi dobre použiť ako odmena pri výcviku. Vďaka Bodriku sú moje psy v perfektnej kondícii a vo výbornom zdravotnom stave, čo dokazuje aj množstvo našich úspechov v psích záprahoch. Vyhrali sme množstvo lokálnych pretekov, ale medzi tie najcennejšie úspechy patria jednoznačne trojnásobný titul majstra Slovenska, titul vicemajstra sveta a dvojnásobný titul majstra sveta v tímovej štafete. Preto ak hľadáte kvalitné granule s perfektným zložením, Bodrik jednoznačne odporúčame vyskúšať.